Číslo 2, druhý v poradí je vylosuj si kartičku. Vylosoval som si kartičku, som si kartičku som si vyžreboval, tak. A poprosil by som číslo 4 na stage, Marko Bednárik, ako Big Daddy z Bioshock 1, 2, 3. Čakaj, teraz uvidíš. Je to hra. Big Daddy. Len aby ste vedeli, pre tých z vás, ktorí nevedia, kým vám Big Daddy ukáže, čo vie so svojím vrtákom. On sa točí. On sa ten vrták točí. To by ste neboli bývali povedali do vrtáku. Tak pre tých z vás, ktorí nevedia, tak Bioshock by mala byť nejaká strieľačka, že budeš vedieť odpovedať pod tým cosplayom? Ako z skafandra, ale aspoň je to autentické. Ono sa to odohráva pod vodou. Tak to by dávalo teraz všetko zrazu dosť veľký zmysel. Máš parádne závažie. To je závažie? Takže to je reperská kotva. Tak podobnú má určite aj Ricky Mouse. Má? Ne, Mickey Mouse ešte nemá. Počkaj, ešte to ešte sa odskočia. Kam ideš? My sa odstránime takto, dievča moje. My ideme ďalej. Áno, takto, poď. A ty by si podľa mňa... A toč tým vrtákom. Tak, presne tak. Trošičku ísť odprezentovať. Áno, vidím, že všetkým sa vám to páči. Toto je Marko ako Big Daddy z hry Bioshock 1, 2, 3. Fantastický funkčný cosplay.